Ahojte, som rád, že sa opäť stretávame v kuchyni Lidla. Dnes vám ukážem, ako si môžete pripraviť šťavnatý hovädzí steak s ľahkým feniklovým šalátom. Pozorne sledujte a varte s nami. Tak pusťme sa rovno do práce. Steaky si najskôr okoreníme a osolíme. Urobíme to po obidvoch stranách. A mierne pokvapkáme olivovým olejom. Teraz si rozhorieme panvicu. A rozhorieme si aj druhú panvicu, na ktorej opečieme orechy. Orechy restujeme, alebo opekáme na miernom ohni, tak aby nám neshoreli. No a kým sa nám rozhorie panvica na stejky, tak začneme s prípravou šalátu. Šalátové srdiečka rozobereme a umyjeme a osušíme. Dobre mať takúto pomocku doma. Súšičku na šalaty. Orechy občas premiešame. A pokiaľ je panvica na stejky naozaj rozpalená, pridáme pár kvapiek olivového oleja. A naň položíme stejky opekať. Tak ďalej do šalátu budeme potrebovať fenikel. Túto feniklovú vňačku si dáme stranou, tu budeme používať takisto. Fenikel umyjeme. Osušíme. A nakrájame na úplne tenučké prúžky. Nakrájaný fenikel preložíme do misy a poriadne pokvapkáme citrónovou šťavou. Tým ten fenikel zmekne. Bude samozrejme lepší. Osolíme, okoreníme. Tak orechy budeme mať čoskoro orestované. Stejky obratíme na druhú stranu a opekáme ďalej. Ďalej do šalátu pridáme čerstvé mango. Mango očistíme a nakrájeme na menšie kúsky. Pridáme k feniklu. Zľahka premiešame. A ďalej pridáme nakrájané listy šalátu. Dáme olivový olej. A orechy. Orechy je dobré preseknúť na menšie kúsky. Stejky sa nám opekajú. Pred koncom pridáme na stejky kúsok masla. Pridáme kúsok masla aj na panvicu. Stiahneme z ohňa a mierne podplapkáme balzamikom.
stejky zakrieme alobalom a necháme chvíľu odpočinúť. A kým stejky budú odpočívať približne 2 minúty, tak si dokončíme šalát. Je dobré ho poriadne premiešať a ešte dochutiť citrónom, solou, černým korením. Na záver pridáme do šalátu aj feniklovú vňačku, ktorú si nasekáme na drobno. Tak šalát vyzerá výborne. Stejky sú hotové, môžeme začať servírovať. Na tanier položíme krásny šťavnatý steak, ktorý prelejeme výpekom. No a k steaku pridáme tento výborný chrumkavý šalát. Steak posypeme hoblinami parmezanu. Šalát môžeme posypať ešte zvyšnými orestovanými orechami. Tak a náš dnešný recept šťavnatý steak s výborným chrumkavým šalátom je hotový. Snáď sa vám recept páčil, je to naozaj veľmi jednoduché, pripraviť si to doma. Pre vám dobrú chuť. Tento recept a ďalšie chutné recepty nájdete na našom YouTube kanáli.